Eto ďalší diel série Scratch Cup. Čaká nás tu na oficiálnej stránke súťaže ďalšia prípravná úloha. Tento raz je to úloha číslo 6, takže už nemusíme sa posúvať ďalej. Oprava nie je úloha 6, ale úloha 7. Chcem hodiť. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je skrytá mačka Telepat a hracia kocka. Naprogramuj. Po štarte programu si mačka zvolí náhodné číslo od 1 do 6 a zobrazí ho pomocou bloku myšlienka. Potom kocka zmení svoj kostín tak, aby zobrazoval toľko bodiek, aké číslo si mačka myslela. Keď sa pozrieme na kostýmy pre kocku, vidíme, že sú očíslované. Koľko bodiek, také číslo kostýmu, to využijeme. Začneme s mačkou. Takže po štarte to je udalosť. Po kliknutí na zastávku si mačka zvolí náhodné číslo. Tak vytvoríme si nejakú premennú. A do tej premennej to náhodné číslo aj vložíme. Nová premenná bude číslo. Toto vlastne už aj máme. A nastavíme číslo na náhodné číslo od 1 po 6. Toto číslo si pomyslíme. Takže zlat, myšlienka a pomyslíme si na to číslo. Vyskúšame, či to zatiaľ funguje. Tú mačku musíme aj zobraziť, lebo je skrytá. A nie mač. Tak to je ukáž. Takže dáme zlat. Mačka, ukáž sa. Spustíme to. Myslí si trojku. A teraz musíme dostať signál z mačky do kocky, že si pomyslela. Takže dáme to cez riadenie. Nie, cez udalosť. Pošli správu, vyšli správu, je udalosť. A tú správu pomenujeme. Pomyslel som si, alebo dáme to číslo. Dáme to číslo. Správa číslo a premenná číslo sú iné veci. Dokonca toto je iba číslo. Takže vyšli správu číslo. Kocka túto správu príjme a ukáže sa. Takže zlat, ukáž sa a zmení kostým na číslo, zmení kostým na ďalší kostým, zmení ďalšie pozadie. Malo by to byť toto. Kostým číslo. Zmeni kostým na... Tu je, že kostým číslo. To mač to bude tak fungovať. Zmeni kostým na číslo. Vyskúšame to. Dvojka, dvojka. Trojka, trojka. Peťka, peťka. Funguje. Efekty nebudem pridávať žiadne. A týmto aj končím.